vyhrali! Ty kokos! My sme úplne inde! Úplne sme inde! Pred 2 rokmi mohli iba prekvapiť tu v Göteborgu a skupina porážali veľmoci. Víťazný nebolo prekvapiť, neboli tvrdiť. Majstri! No jedno, majstri sme! Jsem hodno. Práve po nášho týmu Majstri! po finále prestala používať výraz majú ešte jednu hlavnú vernosť. Získali sme si gól našou radosťou z hry. A najpotešenejšie